Dcéra moja, chcem ťa poučiť, ako máš zachraňovať duše obetou a modlitbou. Modlitbou a utrpením zachrániš viac duší ako misionár samotným učením a kázaním. Chcem ťa vidieť ako obetu živej lásky, ktorá iba takto má silu predo mnou. Musíš byť zničená, zmarená, žijúca, ako by si nežila vo svojom najskrytejšom byti. Musíš byť zničená v tých hlbinách, kam ľudské oko nikdy nedovidí, a vtedy budeš pre mňa milou obetou, zápalnou, plnou sladkosti a vône. A tvoja moc bude veľká, keď sa budeš za niekoho prihovárať. Navonok má tvoja obeta vyzerať takto. Skrytá, tichá, preniknutá láskou, naplnená modlitbou. Žiadam od teba, dcéra moja, aby tvoja obeta bola čistá a plná pokory, aby som v nej mohol mať zaľúbenie. Nebudem šetriť svojimi milosťami, aby si mohla splniť to, čo od teba žiadam. Teraz ťa poučím, z čoho sa bude skladať táto zápalná obeta v každodennom živote, aby som ťa uchránil pred klamom. Všetky utrpenia príjmeš s láskou, netráp sa, ak tvoje srdce bude často pociťovať odpor a nechuť k tejto obete. Všetka jej sila je obsiahnutá vo vôli, a tak tieto protichodné pocity nielenže nezmenšujú túto obetu v mojich očiach, ale ju zväčšujú. Vec, že tvoje telo aj duša budú často v ohni. Aj keď v niektorých hodinách nebudeš pociťovať moju prítomnosť, ja však vždy budem pri tebe. Neboj sa, moja milosť bude s tebou. Mária, vystierame k tebe svoje ruky, aby si nás držala vo svojom náručí. Drž naše srdcia vo svojom nepoškvrnenom srdci od teraz až na veky. Zjednocujeme sa s tebou, presvätá Panna, aby sme sa na teba duchovne podobali. Nauč nás, prosím, hlbokému klaňaniu eucharistickému Ježišovi, aby nás zapálil živý plameň lásky jeho božského srdca. Modlíme sa spolu s tebou, aby tento plameň očisťujúcej a posvedzujúcej lásky prijali všetci naši bratia a sestry. Ježišu, buď zvelebený za ustanovenie sviatosti Eucharistie, v ktorej neustále prinášaš Otcovi obeť seba samého. Vzdávame ti vďaky, že v Eucharistii neustále vykupuješ z hriechu hriešnikov i zranených hriechom. Ďakujeme ti za pôsobenie tvojho tela a krvi, v našom tele a krvi, v našej duši, mysli i v srdci. Neopúšťame tvoje srdce tlčúce láskou, ktoré túži vyliať na celý svet pramene milosrdenstva. Otvor, prosím, pred nami cestu, ktorá vedie do života v hojnosti. Priprav nás tajomným, ale mocným pôsobením svojho ducha, aby sme všetci pili z osviežujúcich prameňov tvojej lásky. Svätá Faustína, oroduj za nás i za celý svet, spolu s celým nebom i s dušami v očistci, aby sme vždy mali pred očami ránu v Ježišovom otvorenom srdci, zdroj všetkých milostí a veľkého milosrdenstva.